hľadá dom v okolí Trnavy. Deti tu chodia do školy, do školky, čiže s vami tu USB. Kontakt na Trnavu. Kontakt na Trnavu. To musí byť. Áno, áno. Ona nie je o bývaní v dome presvedčená. Štvorizbový, nejaký menší pozemok, keď už teda, aby nebolo veľa práce, lebo ja vždy hovorím, že nemám čas na dom. Koľko do toho by ste teoreticky chceli investovať? Máme sumu 320 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.